Minulý rok sme vydali CDčko a sme ho krstili v Bratislave, v Londýne a v Prahe a krstili nám ich vychýrení kuchári z toho mesta. Aha. Takže tu nám to krstil Židek, v Londýne nám to krstil najlepší. Ale hovoril, že Jamie Oliver. Oliver je oproti tomu ako srandašak. Bol za minulý rok vyhlásený za najlepšieho kuchára Ramsay? V Anglicku. Kto? Gordon Ramsay? To sú už noví, mladší, lepší. Nič, to už je Habová to je generácia. Jasne, áno, no. A nám tu, navarili. Tu ti to krstil Habo? Tu nám to kresťanko, Židek. Trošku iný kuchár. A kuchári, prečo? Jano, prečo? Lebo náš nový album sa volá Vidiek s oblohou a my vieme, že kuchári nemajú radi oblohu, tak preto. Tak toto je, ale chutí veľmi dobre. Chutí fantasticky.